Je tu ďalší diel série Rondokokvis, mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. To sa mi už dávno nestalo, že by som nemal žiadnu napovedu. Ostrosledované vlaky, hrabal, ktorý obrázok je rovnaký. Takže ideme najskôr tu. Chýba tam tá gulička, jednotka vypadá. Potom ideme na hviezdičky, dvojka vypadá, zostáva nám o trojky vyššie. To sú všade, z tejto strany chýba toto štvorke, zostáva 3, 5, 6. Tu chýba ten chvost, zostáva 5, 6. Čím sa líši 5 a 6? Tu je 1, 2, 3. Toto, to sú len dve a má byť 1, 2, 1, 2, 3, takže 5. Najmenší štát sveta je Vatikán. Kubu, Jaroslav Satoranský. Obojživelník nežije. Palosnica syna. Steve Jobs, Apple. Argentína, Buenos Aires. Sarajevo je v Európe, majstrovstvá sveta v rally, škola Bauhaus, Nemecko, Botovaru 100 stupňov, 3x2 je 6, plus 8 je 14, 1x4 je 4. Nemám čo pripočítať, že by to bola štvorka. Nie. Čo to bolo? Som si ho nepozrel. Trojka. 9, 3, 1, 3. Tu má byť znova. 9, 8, 4, 3. Čo by to mohlo byť? 3x2 je 6, plus 8 je 14. Má to byť trojka. 18 plus 16 je 34. 13, 5. Čo by to malo byť? 3 plus 2 je 5 plus 8 je 13. Neviem prečo trojka. Iberický kraj Ečko. Monokultúry smrek. Takže fialová bude 6. Zelený listok bude 2. Máme ich tam 2, 4, 6, 8, to je 32. To je 8, oranžový bude 4. Takže 4 plus 6 je 10. A 6 malých to je 12. 10 plus 12 je 22. A také tu nič nie je. Takže ešte raz, fialová musí byť 6. To je v poriadku. Zelená 2, aj to je v poriadku. Máme tu 2, 4, 8 zelených, to je 16. Keď to dám na druhú stranu, to bude 24. Takže oranžová má byť 12. 12 plus 12 je 24 a plus 8x2 je 16. Takže oranžová je 12. 12 plus 6 je 18 a 6 listkov to je 12. 18 plus 12 je 30. Dvakrát toľko bodov, to chcem. Tennessee, New York, Hudson, Laurentium, LR. Kantaberské pohorie na severe Španielska. Aliaška, USA. Emanuela.
Mišpulín, pindia, bobík. Mišpulín, pindia, bobík. Sloha básne je verš. Sloha básne je strofa. Sloha, strofa. Tri životy. Sloha, strofa. Augustus. Žltá plus modrá. Zelená. 5. Eso. Kotko. Takto, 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 takto. F-ko. Sredozemné atlantické Gibraltar. Zemetečne sem nepatrí. Surinam, to je Amerika. 5. 5 je hráčov. A brankár je 6, nie. Prorok Mojžiš. Ježiš. Mohamed, jasné. To bolo unáhlené. A mohol som získať životy. Labus. Adel Skyfall. Tak toto bola vlosť. Z Norska. Lombardia. Milano. Alebo Turín. Milano. Lombardia, Milano. Lombardia, Milano. Merkur. Takže 4×9. Sčítať a vynásobiť. 8×2 je 16. Priamka. Paríž. Predaná nevesta, Bedřich Smetana. 1, 2, 3, 4, 5, to je F-ka. Hector Ingo. Chrám Matky Božej v Paríži. Informačné technológie. Najväčšie číslo 7, 5, 4, 2, 1. 7, 5, 4, 2, 1. Audi Ingolstadt alebo Stuttgart, dáme Ingolstadt. No. Keď to mám dokopy, 23, 24, 47, 77, 79, 89, 93.